Láska je keď. Láska je keď sme spolu. Jonáš, láska je keď doplň. Zober srdiečko a doplň. Láska je keď. A nájdi niečo iné. Už neviem. Dobre, daj to mi čo doplníš. Láska je keď. Keď si zdraví. Áno. Láska je keď. Uteká. Nevadí. Láska je keď. Som tu. Daj Soničke a ešte rozmýšľaj. Poď. Láska je keď. Láska je keď. Ti niečo darujem. Áno. Láska je keď. Posuň ďalej. Ak budeš chcieť, tak dvíhaj ruku. Dobre? Broni daj. Láska je keď. Alebo už máš? Dobre? Láska je keď sme spolu. A čo povedal Tomáško? Keď sme zdraví. Keď sme zdraví. A keď ti niečo darujem, ja si vyberám dom pre teba. Výborné. Láska je keď, Milánko. Môžeš len pridať, nemusíš všetko opakovať. Láska je OK, Samčo? Láska je keď ti darujem jedno z Výborné. Láska je keď. Sekundu. Ty mi ho dáme a hneď ideš Emči. Láska je keď ty mi. Láska je keď. Sa usmievam. Ešte máš niečo? Láska je keď. Láska je keď. Nemám? Dám Emči. Emča má. Poď Emči zobrať si. Takže láska je keď. A ty mi rozmýšľa, ak bude mať tiež mi povedz. Láska je keď. Keď ti daruje lásku. Keď ti daruje lásku. Výborne. Ja mám. Výborne. Sekundu čakaj. Vladko? Ale určite málo Tomáško. Keď ho ľúbiš. Keď ho ľúbiš. Vladko, dajme túto Tomášovi. To mi na čo ešte máš k tomu? Láska je keď? Láska je keď daruješ nejakú hračku. Áno, presne tak. Adrianka? Láska je keď? Láska je keď ti darujem darček. Keď ti darujem darček. Výborne. Agatka? Keď ti darujem srdiečko. Áno, keď ti darujem srdiečko. Darčeky neznamená, že môže byť aj zlý človek a mu daruje darček. Áno, máš pravdu. A potom mu môže, aby mu išiel do domu a spravil zle. Aha, ona bola taká rozprávka, si pamätáte? Že otrávila jablkom princeznú Snehulienku. Sa to stalo. Že dostala darček otrávené jablko. To je napríklad taký príklad toho. Áno, No, takže to bol tiež darček, ale... to bolo osudím trpasný. Áno, presne, áno, takže je taký Snehulienka. Ja to rozprávku poznám, pozerám. Dohodnuté. Dobre, takže láska je, keď ešte má niekto niečo chce doplniť. Kto chce doplniť, dvíhaj ruku. Páči sa, láska je keď? Láska je keď Dobre. keď si zdravý je šťastný.
Presne tak. Broni dajme. Broňa dvíha ruku. Sonička má. Jasne, vidím. Láska je... Láska je, keď ti darujem obraz a na obrázku kvet. Výborné. Soni. Láska je, keď darujem kvety. Aha, dohoda. Emča ešte má. Videla som. Je láska tiež, že ti daruje srdiečko a v tým lásku. Presne tak. Broni. Láska je, keď sme zasúbení. Áno, aj vtedy máme lásku. Výborne. Ešte niekto? A ešte niekto? Jonáš nemá. Má ešte tu. Pozri. Kto dvíha ruku, tak ten má. Aha. Dohoda, dáme Tomášovi, poď. Tomčo. Láska je keď? Láska je, keď niekomu daruješ oblečenie. Áno, napríklad. Super. Ešte Emča má, páči. Aj Sonča má. Videl som to. Láska je keď? Sonča sa len hrá, sa mi zdá. Láska je, keď ti daruje niekto nejakého písaka alebo zvieratko. Áno, môže byť ešte Vládko mal, čo som zachytila. Aj som. Láska je, keď ho miluješ. Keď ho miluješ, presne tak. Niečo riešiť. Ešte Adriánku vidím. Láska je, keď ti darujem ponožky. Áno, je to tak. Soni, ty sa hlasíš, alebo sa len hráš? Hlásila sa. Asi sa len hrá. Hotovo? Máme všetci? Takže rodičom prajeme čo? Krásneho Valentína. Zakývaj a ukáž srdiečko, keď vieš. Srdiečko cez ruky urob. Krásneho Valentína. Kto vie urobiť srdiečko, super urobí. Vidím. Pusu pošleme. Super. Takže nech si užijete Valentína. Najlepšie, ako viete. Tak, pusu od Jonáša.